Ahojte Toxi a máme dnes nové video tu ako sa naučiť Webster. Webster je najľahší trik a sa robí zo zvyšky, z malej zvyšky, že ako na zemi, alebo kombe. Je jedno, hej. Takže my si tu ukážeme ako sa robí Webster, by ste to videli, hej, takže tak. Toto bol Webster, hej. A ako na to? Tak, ideš, noha je pripravená, toto tu, je už pripravená, hej. Musíte posilovať tú nohu, musíte posilovať. Teraz, prídeš. Jak máš tak nohu, tak ty prídeš. Tak, ešte nie. Tú nohu, čo máte tak vy švihnete hore, hej? Ideš švihneť hore. No a ty ideš do diaľky, hej? Ty sa zabalíš tým, ako je clear front, hej? Hej? Je to jak front flip. Then ty ideš tak, hej? Ale ty musíš ísť Webster. Tak. Ako sa zabaliť. Ideme si to ešte raz. Takže máte to uskúšané a Webster. Tak a s tým sa zabalíš. Takže Webster je tak a v tom nohu máš tak, hej, no a ty sa to sebe hodíš. Takže viete už, hej? Dobre. A my ideme na výšky. Toto robíme si Webster, ako sa robí výšky. Takýto Webster, hejte, tak robíš, hej, že ako, hej, výšky je strach. Hej, tak ste sa naučili a vy môžete tam robiť odber, I like. No a prvá skúčim z rukou beko. Čau, neodber like. Ahoj, majte sa pekne, čau.